Na ďalšom poradí 27. kole súťaže tretieho futbalovej ligy mužov domáci klub dnes na futbalovom trávniku privíta hostí z TS Družstevní Veľké Luníce. No skôr, ako si pred samotným duelom priblížime zostavy oboch dnešných mužstiev, dovolte mi, aby som medzi nami privítal zástupcov oblastného futbalového zväzu Trenčín, a to sekretára pána Petra Fabiana a zástupcu ŠTK Erika Tupého, ktorých prítomnosť medzi nami dnes nie je náhodná. Prišli sem, aby oficiálne odovzdali nášmu mládežníckému tímu kategóriu 15 starších žiakov, ktorých môžete vidieť na futbalovom ihrisku pred zostavou mužov, aby im odovzdali ocenenie za celkové víťazstvo v súťaži 4. futbalovej ligy starších žiakov oblastného futbalového zväzu Trenčín. Tým AFC zložení Peňo Samuel, Gábor Rastislav, Kusenda Hugo, Okodnický Michal, Černý Eduard, Pavlovič Alex, Haňák David, Petkov Todor Peter, Pán Nikolás, Bušo Patrik, Rosina Aleš, Gajdošek Nikolás, Grof Tobias, Hrázel Dominik, Hadvárny Samuel, Potúč Dominik, Miškovič Daniel a Koštál Maximo Marko pod vedením trénera Petra Vojteka. Celkovo doposiaľ 15 zápasoch až 14 krát vyhral, a len v jednom dueli opustil od prehry. Za tento svoj výkon a tieto výsledky im dnes zástupcovia oblastného futbalového zväzu Trenčín, pán Fabian a pán Tupi, odovzdajú zlaté medaily a pohár pre víťaza súťaže kategórie starších žiakov U15. Našim chlapcom gratulujeme a spolu s nimi sa tešíme z ich výborného výkonu. Zároveň ďakujem za skvelú reprezentáciu klubu AFC a mesta Nové Mesto nad Váhom. Tak jen spolu zatlieskajme. Takže pri odovzdávaní medailí si určite zaslúžia aj našu hymnu klubovú. No, baby, it's bright yellow. You can see Jesse's back.